Toto je môj lístok z pumpy z dnešného rána. 30 litrov nafty, cena v prepočte asi euro 35 za liter. Tankoval som 10 km za slovenskou hranicou v krajine, ktorá neberie ropu z Ruska. Tankoval som v Českej republike. Stačí prejsť 10 km smerom na Slovensko a liter nafty z ruskej ropy u nás stojí o 15 centov na liter viac. To je na jednu nádrž asi 10 eur. Toto je pre zmenu graf ceny plynu. Slovensko, jedna z posledných krajín Európy s ruským plynom, ho má opäť najdrahší. Ja viem, že to veľa ľudí nechce počuť. Ale realita je taká, že Rusi prosto nie sú naši kamaráti. A stačí prejsť 10 km za hranicu, aby to bolo každému jasné. Problém ale je, že našim kamarátom evidentne nie je ani naša vláda, ktorá sa toho najdrahšieho plynu nechce ani za živý svet vzdať a protiústavne to nepodporila ani na úrovni Európskej únie, hoci vďaka slobode a solidarite, ktorú treba pochváliť za jej opozičnú prácu, mala tú povinnosť. A to, že sa nám pokúsili zatajiť, že napríklad za tie vyhrážky školám spred pár mesiacov je síce zodpovedný Ukrajinec, ale toho za to platili Rusi podobne, ako aj tých, čo podpálili IKEA v Litve výmenou za starý bavorák, je už len čerešnička na torte.